Ježišu môj, keď sa pozerám na život duší, vidím, že mnohí ti slúžia s istou nedôverou. V istých situáciách, zvlášť keď je príležitosť preukázať Bohu lásku, vidím, že práve vtedy tieto duše utekajú z bojového pola. Ježiš mi raz povedal: Chceš aj ty, dieťa moje, takto konať? Odpovedala som Pánovi: Ó nie, nezutekam z bojového poľa. Aj keď mi smrteľný pod zarosí čelo, nevypustí meč z ruky, kým nespočiniem v Najsvätejšej Trojici. Vo všetkom, čo robím, nespolieham sa na svoje sily, ale na Božiu milosť. S Božou milosťou môže duša zvíťaziť aj nad najväčšími ťažkosťami. Mária, ty nás pozýváš k životu dôvery a veľkej nádeje na tvoj blízky a mimoriadny zásah. Zahaľ nás prosím do svojho nebeského plášťa a prenikaj svojim najčistejším svetlom, aby sme neochabovali v boji za tvoje víťazstvo. Požehnaj svetu, aby sme napredovali cestou, ktorú si nám ukázala, a stali sa nástrojmi tvojho pokoja. Modli sa s nami za návrat celého ľudstva k Bohu, o obrátenie tých duší, ktoré sa spoliehajú na vlastné sily. Ježišu, ty nás podopieraš v hodine boja a skúšky. Dôverujeme tvojej milosti. Spájame svoje hlasy s volaním putujúcej cirkvi, cirkvi oslavenej v nebi i trpiacej v očistci, prosiac o príhovor svätých anielov, aby tvoje svetlo zahnalo zhusťujúce sa temnoty nad životom ľudstva a národov. Ó Kriste, pretni svojim požehnaním temnoty nedostatku viery, neustálej vzbury a veľkého odmietania Boha. Svätá Faustína, oroduj za nás, spolu s celým nebom a očistcom, nech sme pripravení na čas Ježišovho slávneho návratu.